Diktát zo slovenského jazyka pre 6. ročník základných škôl. Skloňovanie akostných a vzťahových prídavných mien. Vzory pekný a cudzí. Teraz ti prečítam celý diktát. Nepíš, len počúvaj. Rímske légie dobili veľa území. Mnohé krajiny Európy sa stali rímskymi provinciami. Rímania do nich dosadili vojenské jednotky a rímskych úradníkov. Pôvodní obyvatelia mohli hovoriť svojou rečou a vyznávať svoje náboženstvo. Patrili k nim napríklad starobilé národy Feničanov a Grékov. Rímania v provinciách vybudovali veľa vydláždených ciest. Cesty uľahčovali putovanie rímskych vojakov aj rozličných obchodníkov po rozľahlej ríši. Teraz píš. Rímske légie dobili veľa území. Rímske légie dobili veľa území. Mnohé krajiny Európy sa stali rímskymi provinciami. Mnohé krajiny Európy sa stali rímskymi provinciami. Rímania do nich dosadili vojenské jednotky a rímskych úradníkov. Rímania do nich dosadili vojenské jednotky a rímskych úradníkov. Pôvodní obyvatelia mohli hovoriť svojou rečou a vyznávať svoje náboženstvo. Pôvodní obyvatelia mohli hovoriť svojou rečou a vyznávať svoje náboženstvo. Patrili k nim napríklad starobilé národy Feničanov a Grékov. Patrili k nim napríklad starobilé národy
Feničanov a Grékov. Rímania v provinciách vybudovali veľa vydláždených ciest. Rímania v provinciách vybudovali veľa vydláždených ciest. Cesty uľahčovali putovanie rímskych vojakov aj rozličných obchodníkov po rozľahlej ríši. Cesty uľahčovali putovanie rímskych vojakov aj rozličných obchodníkov po rozľahlej ríši. Teraz ti diktát prečítam ešte raz, skontroluj si ho. Rímske légie dobili veľa území. Mnohé krajiny Európy sa stali rímskymi provinciami. Rímania do nich dosadili vojenské jednotky a rímskych úradníkov. Pôvodní obyvatelia mohli hovoriť svojou rečou a vyznávať svoje náboženstvo. Patrili k nim napríklad starobilé národy Feničanov a Grékov. Rímania v provinciách vybudovali veľa vydláždených ciest. Cesty uľahčovali putovanie rímskych vojakov aj rozličných obchodníkov po rozľahlej ríši.